Hľadáte priestor, komfort a pokoj v jednej z najžiadanejších lokalít v Košiciach? Vítajte na Zelenej stráni a ukáže vám 113 m2 životného priestoru, doslova životný upgrade. Tento byt je navrhnutý pre ľudí, ktorí vedia, čo chcú. Dispozícia je premyslene rozdelená na dennú a nočnú časť, aby ste mali súkromie a priestor pre rodinu. Denná časť ponúka veľkorysú kuchyňu s jedálňou, plynulo prepojenú s obývačkou s výstupom na hlavnú terasu. Nočná časť je o pokoji. Dve samostatné detské izby, kúpeľňa a hlavná spálňa s vlastnou kúpeľňou a šatníkom. Klimatizácia, rekuperácia a orientácia na 3 svetové strany. Tu sa nešetrilo na kvalite ani na pocite zbývania. Zelená stráň je zeleň, pokoj a výborná dostupnosť do mesta. Byt ideálny pre rodinu, ktorá hľadá dlhodobú hodnotu a nadštandard. Zavolajte mi, rád vám ho ukážem.